Rád by som teda informoval o tom, že kongres sa uzniesol jednoznačne na tom, že zaviaže Republikovú radu, aby nešla do koalície so stranou Smer, aby ani len neviedla nejaké koaličné, povolebné rozhovory. Spravili sme to preto, lebo znovu a znovu sa objavovali podozrenia, že strana SAS je projekt, ktorý vzniká za podpory Smeru a že aj tak viac menej jasné, že po voľbách nedodržíme naše slovo, tak teraz sme spravili krok, ktorým je technicky nemožné naše slovo nedodržať, a síce kongres zaviazal Republikovú radu. To znamená, že tá svojvoľne ani pred voľbami, ani po voľbách nemôže toto rozhodnutie zmeniť. Kebyže to náhodou zmeniť chceme, tak bolo by nutné zvolať opäť kongres a tam by sa musela nájsť väčšina členov, aby takúto zmenu odsúhlasila. Preto dúfam, že týmto je absolútne jasné, že strana SAS po voľbách so Smerom do koalície nepôjde, takisto akékoľvek rozhovory sú tým pádom úplne zbytočné. A preto sa cítime ako jedinou skutočnou opozíciou, ktorá je strana, ktorá je jasne postavená proti Smeru a ponúka jasnú alternatívu, neprichádza do úvahy, že budeme so Smerom spolupracovať ako u iných strán, a myslíme si, že toto naši voliči chceli počuť a ocenia.